Rešpektovanie žien je základným kameňom našej spoločnosti. Každý z nás bez ohľadu na pohlavie by mal chápať, prečo je to také dôležité. Ženy sú nielen matkami, sestrami a dcérami, ale aj lídrami, vedkyňami a umelkyňami. Ich prínos k našej kultúre, ekonomike a spoločnosti je neoceniteľný. V histórii sme boli svedkami mnohých silných žien, ktoré prekonali prekážky a zmenili svet. Myslíte na Marie Curie, ktorá ako prvá žena získala Nobelovú cenu, alebo na Malalu Yousafzai, ktorá bojuje za vzdelanie dievčat. Tieto ženy nám ukazujú, že rešpekt a uznanie sú nevyhnutné pre pokrok. Rešpektovanie žien znamená aj uznávať ich práva. Každá žena má právo na rovnaké príležitosti, na slobodu voľby a na to, aby bola vypočutá. Keď ženy nemajú rovnaké možnosti, celá spoločnosť trpí. Ekonomické štúdie ukazujú, že krajiny, ktoré podporujú rovnosť pohlaví, prosperujú viac. To nie je len morálne správne, ale aj inteligentné. Navyše, rešpektovanie žien prispieva k lepšiemu duševnému zdraviu a pohode. Keď ženy cítia, že sú rešpektované a vážené, sú šťastnejšie a produktívnejšie. To sa odráža aj na ich rodinách a komunitách. Vytvárame tak prostredie, kde sa všetci môžeme cítiť bezpečne a podporovaní. Niekedy si možno neuvedomujeme, aké dôležité je aj každodenné správanie. Malé gestá, ako je počúvať, uznávať názory a prejavovať empatiu, môžu mať obrovský dopad. Rešpektovanie nie je len o veľkých činoch, ale aj o malých, každodenných rozhodnutiach. A čo je najdôležitejšie, rešpektovanie žien je o vzájomnej úcte. Keď sa naučíme rešpektovať ženy, učíme sa aj rešpektovať samých seba. Vytvárame kultúru, kde sú všetci rovní a to je základom pre zdravú a prosperujúcu spoločnosť. Takže prečo by sme mali rešpektovať ženy? Pretože to je správne. Pretože to posilňuje našu spoločnosť a pretože každý z nás má právo na dôstojnosť a úctu. Rešpektujme ženy, pretože si to zaslúžia